Ak v Exceli chceme vykonať súčet časov, je to veľmi jednoduché, ak dodržíme princíp zápisu. Povedzme, že prvý film trvá 20 minút a 5 sekúnd, druhý 20 minút a 10 sekúnd a tretí 20 minút a 15 sekúnd. Už na pohľad si vieme aj v hlave zrátať, že všetky 3 filmy budú trvať hodinu a 30 sekúnd. Keď ale Excelu prikážeme, aby tieto časy zrátal, už na prvý pohľad zisťujeme, že výsledok určite nie je správny. Problém je v nesprávnom zápise. Keď si vo formátovaní buniek pozrieme, ako si Excel tieto naše zápisy naformátoval, zistíme, že to nie sú minúty a sekundy, ako sme chceli, ale hodiny a minúty. Takže trvanie prvého filmu nie je 20 minút a 5 sekúnd, ale 20 hodín a 5 minút. Bunka s výsledkom navyše nie je správne naformátovaná, zobrazuje preto úplný nezmysel. Ak chceme, aby bol zápis jednotlivých časov našich filmov korektný, musíme dodržať formát, hodiny, minúty, sekundy. Keď teraz Excelu prikážeme, aby tieto jednotlivé časy spočítal, výsledok už bude správny. Keď si teraz vo formátovaní buniek pozrieme, ako si tieto naše zápisy Excel naformátoval, zisťujeme, že tentoraz už je to správne.